nájdete vo Všesvet podcaste. Rozhovory o všemožných miestach, všetečných ľuďoch a všelijakých nápadoch a plánoch, ako spoznať svet. Cestujte s nami každý útorok v spolupráci s denníkom SME. Cestovatelia a cestovateľky, volám sa Tina Paholík-Hamárová a vy opäť počúvate podcast plný zážitkov z cestovania Všesvet. Ja som Lukáš Ondarčanin a dnes budeme mať v štúdiu rovno dvoch hostí, Míšku Markuskovú a Romana Janajeva, ktorí sa rozhodli stráviť čas pandemického home officeu v Portugalsku. Míška zároveň strávila v minulosti Erasmus pobyt v Porte a krajinu viackrát precestovala. Pre mnohých je to najmä letná destinácia, no malebné uličky, kila pastel de natas a nekonečné prechádzky po plážach Atlantiku sa dajú určite robiť počas celého roka. Poďme sa teda pozrieť do Lisabonu, Porta, Fara, ochutnať portské víno a navštíviť kostoly s maurskou výzdobou. Miška, Roman, vítajte vo Všesvet podcaste. Ďakujeme. Ahoj. Ahojte. Tešíme sa, že sme vás po dlhej dobe dotiahli sem do štúdia. Dlho sme to plánovali, no. Toľko ciest, dokonca aj spoločných, a až teraz to prišlo. Dneska to bude pre nás taký nostalgický, teda neviem, či nostalgický, smutočný podcast, lebo my sme totiž sa vlastne s Tinou chystali do Portugalska v čase, keď ste tam boli vy, na dovolenku niekedy v júni, ale bohužiaľ nám ju vlastne pandemická situácia zrušila asi tak týždeň pred začiatkom. No presne týždeň pred začiatkom. Takže dneska si vlastne prejdeme virtuálne náš itinerár, ktorý máme hotový. Viem, polovicu z neho som ti pripravila ja a akože celkom sme sa na vás tešili, takže no, nevyšlo to. Ale ja som to v tomto podcaste niekoľkokrát opleskávala o hlavu, ako chcem ísť na dovolenku do Portugalska a furt sa mi to nepodarí. Ináč jedna vec, disclaimer o tých maurských kostoloch, toho moc nevieme, tak na tie sa moc nepýtajte. A bolo by ľahšie, keby ste ukazovali obrázky popri tých názvoch, keď to budete čítať. To sa v podcaste už zle robí. Áno, dosť ťažko sa to ukazuje, hej. Dobre, na úvod, predtým ako začneme, máme tu nejaké občerstvenie, takže ja by som si pripila. My sme to kedysi zvykli robívať dosť často, ale odkedy sme takýto vážni, už to nerobíme. Tak takže môžeme si po portugalsky teda. Salud. A salud. Saúd. Saúd. Nie je to portské, je to lacná desina. Tie tam pijú na mraky, takže je to úplne v poriadku. Miška, teba teda k Portugalsku pritiahla nie len táto dovolenka, ale štúdium, alebo teda ako sa dostala ty k Portugalsku, lebo asi to nebolo úplne niečo, čo by si povedala, že toto chcem. Chcela som ísť na prekladateľstvo. A k tej portugalčine som sa naozaj dostala trošku ako také slepé kura k zrnu. Ale vôbec to neľutujem, je to podľa mňa že nádherný jazyk, málo objavený, o mnoho iný ako španielčina, aj keď to vyzerá rovnako ako španielčina. A moja mamka zvykla strašne často spomínať Portugalsko, páčili sa jej tie obrovské vlny, tie majestátne pláže, útesy. A vlastne aj takto skrz ňu som bola veľmi rada, že študujem práve portugalčinu. Vieš povedať slepé kura k zrnu po portugalsky? Ani náhodou. Ja. Čiže Miška, koľkokrát si sa vôbec dostala do Portugalska? Teda okrem toho, že si študovala portugalčinu na vysokej škole, bola si tam na Erasme, tak vieš to zrátať? Vrátila som sa tam potom na 3 týždne, to bola jedna cesta, a potom som tam bola vlastne s Romanom vo Fare. To bola druhá cesta po Erasme a tretia bola táto, keď sme tam boli 3 mesiace. Uh-huh. Pandemický home office. Tak. Môže potvrdiť, je to pravda. Bol si tam aj ty. Bol si tam aj ja. Tento podcast pripravujeme vo voľnom čase a preto naozaj ďakujeme všetkým našim Patreonom, každému jednému a jednej z vás, ktorí nás podporujete, obzvlášť našim ambasádorom Michalovi Mikušovi a Radovanovi. A ak sa aj vy chcete stať našimi ambasádormi, skočte na stránku patreon.com a hľadajte Všesvet podcast. Máme tam niekoľko možností, ako nám môžete prispieť na tvorbu Všesvet podcastu a každá jedna pomoc sa ráta. Ďakujeme, ste super. Ideme si to teda prejsť one by one, teda ideme po našich destináciách, Ondio, hej? A necháme potom aj Mišku vybrať niečo, alebo chceš iba potom? Môžeme to tak, vlastne však, ako spomínala, ona to vyberala, takže vlastne my sme vtedy mali plán, že teda poletíme do Fara, čo je úplne na juhu krajiny a budeme odlietať z Porta na severe. A tým pádom vlastne prejdeme nejakú časť toho pobrežia skôr, lebo to vnútrozemie je určite teda tiež krásne, môžem sa k tomu dostať, ale na to by sme asi bežne vtedy nemali čas. Začneme možno tým juhom, že
keď už si ľudia napríklad kúpujú tie letenky, tak to faro vychádza často veľmi lacno. Je aj samotné faro niečím zaujímavé, lebo veľa ľudí si myslí, že priletí a hneď tam uvidí tie krásne útesy, a, ale to, čo sme zistili asi tak, až keď sme bukovali ubytovanie, takže to vlastne nie je faro, čo je takéto turistické lákadlo na juhu. No, je to určite zaujímavé. Hej. A oplatí sa to vidieť. Oplatí sa to vidieť a tie letenky stojí za to. Dobre, a kam sa mám z fara vybrať teda, keď tam už priletím? No, určite by sa mohla pozrieť napríklad na vtáctvo v okolí. Wow. Je to centrum pre vášnivých ornitológov. Oh. Dokonca sme strávili jedno po obede pozeraním vtákov v nejakých Trní. V Trní z nejakých aliexpressovských ďalekohľadoch, ktorý sme si kúpili na trhu dve hodiny predtým. Ale určite dostala toto, bola to sranda. A tam sú nejaké špecifické typy vtákov, ktoré tam žijú? Sú tam flaminga. What? Fakt? Plameniaky? No, plameniaky. Koko, super. A okrem jeho sú tam aj iné vtáky, ako všelijaké rôzne, Miška, doplňme. Okrídlené. So zobákom. Dvojnohé. Hej, ale... Priamo vo faro, alebo niekam ešte sa musíš presunúť? Je to veľmi blízko. Je to rovno skoro vedľa toho letiska. Uh-huh. A je to taký denný trek. Je to jedno z mála európskych miest, kde chodia plameniaky a strávia tam vlastne nejaký čas. Čiže je to veľmi pekné, hlavne keď to človek nikdy nevidel. A tam si museli buknúť nejakú túr, alebo s teba sami išli do nejakých chodník. Pláni? Nie, to je taký proste chodník verejne dostupný, čo je super, lebo nemusíš mať peniaze a je to pekné. Ale podľa mňa sa určite oplatí pozrieť nejaké obdobie rojenia a nejakého množenia tých plameniakov, pretože aj od toho závisí množstvo vtáctva, ktoré môžeš pozorovať. Aha. A my sme netrafili úplne to správne podľa mňa, ale stále sa tam dali nejaké pozrieť. Vy ste tam boli teda teraz, myslím, že ste odchádzali vo februári, v marci? No, si vedľa, jak to je jedľa. Išli sme tam 30. apríla a vraciali sme sa tesne pred pohodou, no niekedy, 2 mesiace sme tam boli ceca. Ale že teda, ktoré je to dobré obdobie na pozorovanie plameniakov? Ja neviem, ty vieš. Flameniakov. No, ja si môžem niečo vymyslieť, ale to by som ťa asi klamal. 1. decembra. Sledovali sme tie cedule, čo tam sú, ale nedržíme to úplne v hlave. V každom prípade si treba vygoogliť, keď chcete ísť do okolia fara. Flameniak. Kedy sa pozerať na plameniakov? To faru je malé mestečko, ktoré sa dá prejsť za jeden deň a potom si človek musí vymýšľať nejaký program vlastne v okolí a je to viac o tej prírode, než o nejakej kultúre. Jasne. Ja som teda počula, že ten juh je taký akože vďačný na kúpanie, lebo to je vlastne tá odvrátená stránka oceánu, lebo celé to západné pobrežie... Dark side of the ocean. Áno, proste to. Chcem vás zlákať, come to the dark side. Čiže že celá tá západná strana je vlastne akože ošľahaná oceánom a ten juh je taký trošku kľudnejší. Takže ak sa chce ísť niekto iba člapkať do mora, tak akože najlepšie asi vybrať sa tam, nie? Určite áno, ale treba sa tiež pozrieť ročné obdobie, lebo v tom ročnom období, kedy sme boli my, no, tak vtedy je ten oceán celkom chladný, že možno keby sa tam niekto vybere špecificky za tým morom, tak by mal aj zasi v lete, že tam bola taká 12 stupňová voda, neviem, či klamem, 12-14. Ja viem, že neklameš, iba si nepamätáš. Tá voda mala, myslím, že 17 alebo 18 stupňov. Ale bola studená teda, hej, nie je to. Áno, to je studená voda. Mm-hmm. Podľa mňa ten juh je ešte taký akože viacej priateľnejší, aj sa možno skôr rozohreje ako oceán. Asi aj rozdielové sú tie vlny, nie? Lebo ja predpokladám teda, že na západe toho pobrežia, na západnom pobreží sú veľké vlny a tuto je to možno pokojnejšie? Je to veľa pokojnejšie, hej. Na tom juhu sú také menšie zátoky. Nie je to také veľmi otvorené ako ten západ. A hej, tá voda sa tam vie vyhrejať, ale to obdobie, kedy je najteplejšie, je tak august. Uh-huh. To je to ideálne. Keď sa chcete čľapkať, tak august. Ale keď ste tam aj skôr, tak dá sa to na chvíľu vydržať. Plus ponúkajú tam veľa iných aktivít, ako kajakovanie a paddleboarding, rôzne výlety loďou a podobne. Čiže toho oceánu si človek užije veľa, aj keď nechce plávať, alebo nie je to teplota na plávanie. Ale predsa len, keby niekoho lákalo ísť tam v inom období ako letnom, tak stále môže si odskočiť na Azory, kadeľ chodia aerolinky aj z Porta, aj z Lisabonu. A tie ostrovy sú v takom teplom prúde, že tam je v pohode voda aj takto na jar. Mm-hmm. Imaginárna, plánovaná, neskutočná cesta pôvodne mala teda smerovať do Lagosu.
alebo ešte prípadne tam ďalšie mesto, že Portimao. Sú to práve tie mesta, ktoré sú zaujímavé aj tým, ako vyzerajú, alebo teda asi nás tam niečo lákalo viac ako v tom Faro? Asi nám to Miška kvôli niečomu odporučila. Asi áno. Ja som vám to odporučila hlavne kvôli tomu, lebo pri Fare nie sú úplne tie najkrajšie pláže. A práve pri meste Laguž alebo pri meste Portimao sú úplne nádherné zákutia, také tie skalné previsy, to, čo vidíte, keď si googlíte, že Portugalsko oceán, portugalsko kúpanie, alebo už rovno teda tá oblasť južného Portugalska, ktorá sa volá Algarve, tak to sú práve tie oblasti, kde to je. Nádherné jaskyne, krásne zátoky. A čo pre mňa? Presne. No a keď sa tam chceš dostať, tak sa musíš presovať iba autom, alebo tam sa vieš dostať nejako inak? Keď ideš napríklad do toho Fara, že priletíš priamo. Najlepšie je asi autom. Funguje tam aj vlaková doprava, ale to asi nie je až tako dobrá. Ako... Dokonca by som sa odložil povedať, že aj na Slovensku je možno lepšie. Wow. Že sa dostaneš na viac miest, ako tam na Južnom Portugal. A nezhoríš, hej? Akože medzi tými väčším, akože z Fara do Laguž, alebo do toho Portimao, tak dostanete sa v pohode, že hej, vlak, autobus. Alebo tých menších mesteček, tak to už asi auto. Ako náhle idete mimo hlavnú trasu, ktorá vedie popri pobreží, tak nope. Keby sme sa chceli presunúť vlastne smerom na Lisabon, práve po tom pobreží, pretože my sme tiež tedy zvažovali, či ísť, tam sú nejaké národné parky, a či to je vlastne, či sa oplatí s tou trasou, alebo ísť nejakou viac diaľnicou a tým pádom rýchlejšie, takže neviem, či ste sami absolvovali túto trasu smerom do Lisabonu. Je to niečo, čo sa oplatí? Je to pekné. Aj zo zachádzkou na ten úplne južný cíp, teda tam ten... Sagres? Mm-hmm. Hej, ten je podľa mňa úžasný. Je to proste také veľmi dramatické a človek sa pozerá na juhozápadnejší bod Európy, myslím, v Sagreši. Všade proste naražuje vlny a tam je taký silný vietor, že keď vyskočíš, tak ťa tak odvoje ako šarkana na takých 10 cm. To ste skúšali predpokladom. Áno. A nedá sa to veľmi dobre cíkať tým pádom. Ináč fakt, a záchody proste platené, čiže... Čiže nie proti prúdu, prosím, proti vetru. Odmietá, že tam rád je to platené, takže ideš do toho neexistujúceho kríku, do ktorého 2300 rokov fúka ten extrémny vietor. Lebo sme paštíkari zo Slovenska. Tak, škrobili sme všade, ako sa dalo. Chápam. No, proste vezmite si nejaké pakšamenty zo sebou. Nástroje. Keď už hovoríš o tých, ja viem, že sa k tomu asi dostanem pri tej logistike, ale keď hovoríš, že ste veľa šetrili, dá sa povedať, že Portugalsko je drahé, alebo keď to porovnáme cenovo so Slovenskom, ako to je? No, keď som tam bola pred, že skoro 10 rokov na tom Erasme, tak som bola fascinovaná, a to som bola študent, že aké to je lacné. Teraz sa tie ceny tak, že dorovnali so Slovenskom. Ale čo sa tam stále veľmi oplatí, je šumivé víno mladé, biele, ktoré sa volá Vinho Verde, ktoré viete v obchode v akcii aj tak za euro 30. Fľašu, hej? Kokos. A ďalšia vec, čo sa mega oplatí, je proste kavička a koláčik. To majú kaviarne na každom kroku. U nich neexistuje asi niečo také, že dám si nejakú desiatu doma. Všetko sa to rieši v takzvaných snack baroch, čo tam majú, a ľudia tam trávia veľa času. Dajú si tam kavičku, koláčik, pivko, cigaretku, čo majú zrovna povoli, nejaký ten sandwich. A je to ako taká predĺžená obývačka ich domu. To bola moja obľúbená časť, chodiť po kaviarniach a dávať si proste chlebík, a keď som bol hladný, ale tak kde si dáš proste chlebík s pivom len tak, to je úplne super. Áno, viem si predstaviť, že to bola väčšina náplň môjho dňa, ktorú by som tam robila. Keby že tam jedem na 2 týždne, ale na 3 mesiace. Plus pašteli. No tak sa posuneme teda po tom západnom pobreží, už sme pri Atlantiku, čo sa boli to teraz, ale teda otvorenom Atlantiku. A on ťa spomínal národné parky, predpokladám, že to je taká tá coastal road, hej, že cesta po pobreží, sú to také pekné výhrady. Áno, sú tam národné parky. A národné parky na pobreží Portugalska znamenajú vlny, oceán, nádherné útesy. A je tam strašne veľa takých miest, kde sa rieka vlieva do mora. A čo je zaujímavé, že tá rieka nemusí tiecť iba, že znútro zemia do mora, ale keď je nejaké štádium prílivu alebo odlivu, tak to more sa vlieva do rieky. A to robí také úplne pekné vzorce v tej vode. Mm-hmm. A týchto miest na západnom pobreží je hrozne veľa. To sa oplatí vidieť, aj keď tam nemáte žiadny cieľ, len tak si požičať auto a zastaviť sa niekde na piknik a pozerať sa na
pekné duny pieskové s rôznymi vodami. A keby si mám vyberať, tak po ceste do toho Lisabonu, tak oplatí sa mi ísť teda skôr po tom pobreží, alebo skôr cestou vnútrozemie? Ja si myslím, že to pobrežie je zaujímavejšie, ale to vnútrozemie má tiež svoje čaro. Pripomínalo mi to trochu nejakú takú polosuchú americkú pôdu, kde sú water dams, ako sa to povie po slovensky. Priehrady? Priehrady a také všelijaké zaujímavé úkazy. Ale podľa mňa väčšinu ľudí zaujíma asi skôr to pobrežie s tými výhľadmi na oceán. A ak máte už pobrežie dosť, ako ja? Ale nie. No, mňa práve zaujívala viacej tá vnútrozemská časť. Bolo to pre mňa niečo také nové, čo som si veľmi užila. Čiže tam vyzerá ako niekde, ja neviem, v Arizone, vymýšľam si, hej, alebo že také akože dlhé pláne, prérie. To úplne nie. Oni v tej časti vnútrozemskej, ktorá sa volá Alentejo, ona je veľmi typická tým, že sa tam pestujú olivové stromy a takisto korkové duby. Portugalsko je najväčší výrobca a vývozca korku na svete a je to veľmi pekné vidieť. Hlavne veľmi pekné a strašne surové a také real sú tie malé dedinky a mesta, ktoré sú prispaté, nie sú až tak zvyknuté na turistov. Má to extrémne čaro vidieť tieto dedinky, do ktorých niekedy ide cesta taká, že idete 3/4 hodinu serpentínami a nestretnete nikoho. Mm-hmm. Hej? Že to, uprostred ničoho, v niektorých tých dedinkách nie sú ani obchody a chodí tam len taká dodávka raz za čas a spraví píp, píp a vybehnú babky a nákupia chleba a pomaranče. Fakt, je to strašne super. Sú tam oslíky? Mm-mm. Tak nič. Niekde určite budú, ale... Je to strašný stereotyp, ale opále, že chcem tam jedného oslíka. Oslíky tam nie sú. Keď už budete v týchto zaspatých dedinkách, tak môžete ochutať medroňu, čo je niečo ako naše palené, ale oni to robia z takého nejakého špeciálneho ovocia. Uh-huh. A tie to ponúkajú, hej? No, keď im dáš peniažky, tak ti to ponúkajú. To bola tá stromová jahoda, že? Hej, také červené. Medroňu sa to volá. Okay. Prejdeme do Lisabonu. Dobre. To je teda hlavné mesto. Tak ja neviem, za koľko by ste možno povedali, že dokáže človek spoznať Lisabon? Taký týždeň. Oh, ok. Koľko by si ty predstavovala? 2 dni. Predĺžený víkend. Za 2 dni budeš ľutovať, koľko si toho nestihla. Keď si dáš aspoň tie 3-4, tak budeš taká, že wow, že toto miesto je fakt super a asi sa ešte vrátim. Dobre, tak poďme zdať tie highlighty. No podľa mňa ešte, že na Lisabone sú super aj tie jak monumenty a atrakcie, ale čo je tam super je nič nerobiť a vyjsť si na jednu z tých ich vyhliadok a len tak si dať kávu, tak možno preto až ten týždeň, aby to proste človek nejak nenahlil. Lisabon je vlastne známy tými električkami, ktoré idú do kopca, je taký strmý celý, že? Áno, rozlieha sa na 7 kopcoch, niekto mi minulé hovoril, že vraj až na 8, ale nespravila som si tento fact checking, takže nie som si úplne istá, ale teda oni stále hovoria, že je to 7 kopcov. To je ako Rím, všetko sa rozlieha na 7 pahorkoch, mám taký pocit. Takže môžeš na každý vyliesť a na každý sa môžeš vyviesť električkou? Neviem, či úplne na každý. My sme veľa chodili pešo. Väčšinou sme chodili pešo a to bolo asi aj veľké čaro toho. Potom sme išli na také tie vzdialenejšie miesta už električkou alebo vlakom alebo tak. Ale viem, že veľa ľudí tam využíva aj kolobežky, také tie elektrické, práve kvôli tomu, že proste stále sa trepa do tých kopcov hore dole. Keď tam bývaš dlhšie hlavne, tak to ťa nebaví. Jasne. Tak poďme sa tak prejsť tie najväčšie highlighty okrem električky, ktoré sme už spomenuli, čo boli pre vás najväčšie. Pozor, nechajte sa okradnúť ináč v tej električke. Aha. Všade majú tieto nápisy, že sú to one pickpocketers. Tak. Dobre, takže v električke držať váčky. Aha. Ale nemali ste skúsenosť s tým, či? Naše sa nie. To nie, ale keď som bola v porte najraz, sme tak ma okradli. Dostaneme sa k bezpečnosti ešte. Poďme k sightseeingu. Čo bolo úplne zaujímavé, je podľa mňa buknúť si nejakú, aké to znie, akokoľvek túctovo, túr loďkou po tej delte. To je fakt veľmi pekné. A je to taký príjemný večerný program. Pre mňa to bol asi aj highlight celého nášho portugalského výletu, lebo som videla prvýkrát v živote delfíny. Tam sú delfíny priamo v Lisabone. Všade. Priamo v Lisabone, všade. Na rieke Tejžu. No, v smeťaku úplne všade trčie do... V múzeu. Ani koronavírus nebol treba. Chceš si kúpiť paštov a tam je delfín. Dobre. Boli sme s takým strašne príjemným pánom, ktorý nám nalial veľa vinu verde.
A v momente, keď som už bola dosť veselá, tak prišli tie delfíny a začali vyskakovať z tej vody. Videla som ich prvýkrát v živote a s tým pohárikom vína v jednej ruke a telefónom, ktorým som natáčala v druhej ruke, som sa najviac rozplakala. Čakala sa, čo príde. Som sa rozplakala od dojatia, že vidím skutočné živé delfíny, ktoré sú na dosah mojej ruky. Na dosah tvojho vína. Aj na dosah mojho vína, keby chceli, tak proste im dám odpiť korona, nekorona. Ale nechceli. A bolo to krásne a pozeráte to pri západe slnka, čiže 10 z 10. A koľko to vychádzalo napríklad cenovo? To... No, neviem, nejakú tričku na hlavu, alebo tak. Na Airbnb Experience sme si to našli. Dobre, takže máme jazdu električkou, jazdu na loďke, jazdu na delfínoch. Ďalšie highlighty. Potom ešte bolo super taký hrad hlavný, ktorý je celkom vysoko a tiež tam môžeš zobrať električku, keby si bola lenivá, ale inak to môžeš aj peša, je to pekné. A z toho hradu je super výhľad na všetky tie kopce Lisabonu. Hrad je duším Kaštel de São Jorge, ale nie som si úplne istá. Išla som nejako vyslovovať ten názov, ale ani som si... Úplne som sa chystala a zaseklo sa mi to v krku. A bolo to, je to ono? Blbosť. Dobre, ja potom mám akože takú víziu Lisabonu s tým veľkým mostom. To je. On tam je, no, to je správne. Je to pravda? A nie je sám, je ich tam viac veľkých mostov, ale jeden fakt veľký. A tam sa dá prejsť peši? Myslíš ten červený, kde je Jesus na druhej strane? Taký, ako v San Francisco. Proste, áno, no. Áno, tak ten tam je a funguje. Dobre. A keď si v centre mesta, tak on vyzerá tak, že no, že však taký starý most, tá perspektíva to strašne skresľuje. A potom sme sa niekoho pýtali, že ako je to ďaleko, že 6 kilometrov, že to nemyslíš vážne, že on je hneď tu, nie? Tam za 15 minút. No lenže fakt je to 6 kilometrov a potom prídeš po ten most a on je tak enormne obrovský, že na Slovensku nič také nenájdeš. Uh-huh. A potom tam majú ešte jeden most, ktorý je Ponto de São Vicente, ktorý má, myslím, že 17 kilometrov alebo tak a bol to, myslím, že 2 alebo 3 dní najdlhší vysutý alebo taký nejaký most na svete, ale hneď ho bytli či nene. Ale takú chvíľku si to užil. A pod tým červeným mostom, ktorý vyzerá ako most San Francisco, je taký kúlový húd, ktorý neviem teraz, ako sa volal? LX Factory. To LX Factory. A to je niečo ako mini Camden Town, kde sú všelijakí hipsterská štvrť s homemade vecami a super jedlom a tak. Keď sa pozrieme na mapu, tak jeden z takých tých bodov, odkiaľ podľa mňa veľa ľudí má nejakú instafotku, tak je tá Belémska veža. Uh-huh. Je to niečo, čo sa oplatí vidieť, alebo je to také troška preceňované? My sme neboli priamo v tej veži, lebo bohužiaľ bola zatvorená vtedy kvôli opatreniam COVID, ale boli sme sa pozrieť pri nej a to okolie tej veže je veľmi pekné, je tam taký obrovský, ako sa to povie, bývajú tam mnísi. Kláštor. Áno. Tak. Tak vyhrali sme aktivity. Tak. Je tam obrovský kláštor, ktorý je proste že enormne veľký a je tam táto vežička, samozrejme pekná vodička tam špliecha, sú tam nejakí tí pouliční umelci, taký plážový vibe z toho ide, keď je to skoro hneď v meste. Mm-hmm. A teda najväčšia atrakcia okrem tej veže sú Pastéis de Belém, ktoré sú vlastne desert paštel, ktorý asi veľa ľudí pozná a predáva sa aj tuto v Bratislave. Je považovaný za najlepší v celom Portugalsku a tým pádom aj na svete. Práve v tomto Pastéis de Belém, ktoré sú aj najstaršie. Aha, to je nejaký obchodík špeciálny alebo to je nejaký druh paštelov? Je to obchodík a zároveň aj druh. A keď tam prídete v nesprávny čas, tak je tam proste najväčšia šóra ľudí, ktorí čakajú na Pastéis de Belém, ale pak sú strašne dobré. A nie je to také turistické to vec, ktorú akože domáci jedia stále? Paštel? Mm-hmm. Paštel jedia domáci, ale práve Pastéis de Belém sú takí, že aj turisti, aj domáci. Mm-hmm. Stále je tam šóra, vždycky. Keď si spomenula, že to je taký plážový vibe, tak priamo v Lisabone sa dá ísť na pláž, kúpať sa akože? Nie. Takže ako ďaleko musíš ísť, aby si sa mohla kúpať? Asi najbližšie je také mestečko, ktoré sa volá Cascais. Je to také fancy suburbs Lisabonu. Mm-hmm. Ktoré sú Beverly Hills. Presne, niečo také, hej. A tam je teda aj oceán, dá sa tam kúpať a chodí tam hrozne veľa ľudí, mladých, iba z Lisabonu, že sa tam odbehnú vlakom, je to asi hodinka cesty.
Je napríklad priamo v Lisabone nejaký, ty už si spomínal jednu tú štvrť, ale taká fajn oblasť, kde by si napríklad večer sa išli najesť, alebo... Najesť alebo vypiť. Určite Bairro Alto, to je taká tá turistická party štvrť, kde máte vysvietené uličky s vlajkami, lampionikmi, milión reštaurácií. Treba vyberať, netreba si úplne ísť do tých, kde vás lákajú lákači s menučkom, ktorý, come my friend, ale proste ísť do takých nejakých, čo sa vám buď zapáčia zvonka, alebo ktoré si vytipujete na Google Maps, alebo podobne. A napriek tomu, hneď prvý večer, jak sme prišli, tak sme išli do takejto tourist trap. Hej, a stále to bolo OK. Bolo, a dobre si sa najedlo. Bolo to veľmi OK. Ale všade inde je to ešte veľa lepšie. Kúsok od Lisabonu sa nachádza aj Sintra, čo je predpokladám, alebo teda myslím si, že je v UNESCO. A my sme tam chceli ísť teda. Tiež? My sme tam chceli ísť, ale teda ja som si dneska myslel, že to je iba taký zámoček farebný, ale potom som sa dozvedel, že okolo sú aj všelijaké záhrady a nejaké, a neviem, či jaskyne to nazvať, alebo také rôzne akože zaujímavé prírodné úkazy. No, my nemáme fotku zo Sintry a ten dôvod je taký, že sme tam neboli. Teda, no, vysvetlím. Boli sme v tom národnom parku, ale neboli sme priamo na tom farebnom zámočku. Ale ja si myslím, že celý ten región je pekný. Nemusíš vidieť zrovna konkrétne tú Sintru, ale sme sa tam vybrali na bajkoch a bolo tam proste úplne fajn straviť celé povede s tým, že je to celé pekné. Sú tam aj útesy, aj lesiky, aj parky veľmi dobre upravované. Že nie je to škoda, keď napríklad vynechám možno ten zámoček a idem sa pozrieť v jeho okolí, lebo to bol pôvodne jeden z tých plánov, čo teda ja som mal a potom všetci presvedčili, že musíme teda vidieť aj zámoček. Podľa mňa to je škoda. Ja som bola veľakrát v Portugalsku a stále som to nevidela a je mi to ľúto. Že veľa, som to... veľa si plakala. Veľa som plakala, veľa som... Menej ako pri delfínoch. Bola zarmútená. Áno. A, čiže napríklad ja to stále mám ešte takú vec, ktorú by som chcela vidieť, lebo videli sme to okolie, ale ten konkrétny zámoček sme nestihli a chcela by som si ho pozrieť. Poďme putovať ďalej na sever. O, áno. Troška zase späť k vodám Atlantického oceánu. Portugalsko je známe teda aj surfovaním, pretože sú tam vlny. Dosť veľa mojich známych tam išlo dokonca nejaké kurzy, lebo sa to myslím, že aj finančne celkom oplatí. Je miesto Peniche také, ktoré práve je známe tým surfovaním. Dobre to vyslovujem? Áno, vyslovuješ to dobre. Neviem. Ty vyzeráš, že to máš naštudované. Ja náhodou viem, že áno je, pretože ja som chcela opustiť zvyšok skupiny, ktorí chceli ísť do toho zámočku sa pozrieť a chcela som sa aj surfovať ten celý deň. Akože to neviem a vždycky to je viacej, že niekoľko hodín topenia sa, ale aj tak som to chcela skúšať. A teda áno, čítala som, že práve v okolí Peniche sú také, že najlepšie surferské zákutia. Asi, že keď to je také vystúpené, tak tam dobre šľahajú tie vlny. Takže určite tam sú dobré pláže, neviem to porovnať, nakoľko lepšie sú od tých austrálskych, ale myslím, že to je celkom dôstojné. Určite áno, myslím, že v Portugalsku, neviem ako presne sa volá tá oblasť, vypadlo mi to, bývajú najvyššie vlny na svete. Áno, to sú také tie, ja sa teda púšťam takéto videa na YouTube, neviem, či to je vyrobievate, kde sa ľudia vyzerajú, že zabijú vo vode. No, tak ja som sa skoro zabila na polmetrovej vode, čiže na tých 20 metrových vlnách si to neviem ani predstaviť. Jasné. Ale ten polostrov Peniche teda je zaujímavý tým, len taký vystúpený úplne naozaj, že do toho oceánu veľmi pekný. A odtiaľ sa dá ísť taká malebná plavba na jednu pevnosť. Vy ste to absolvovali, my sme to chceli absolvovať tiež. Tak boli to pekné fotky, áno. Hej, a ako sa volá tá pevnosť? Berlingaš sa volajú tie ostrovy. Na tom najväčšom z nich je tá pevnosť. Je to taká srandovná jazda, môžete si prenajať buď takú normálnejšiu loď, alebo si môžete alebo prenajať... Takú, čo sa volá, že excitement. Čo to znamená? Toto ma veľmi zaujalo. To je taká loď, keď človek nesedí ako na sedačkách, ale ako na také tyči. Na koni. Ako na koni, také vystúžené tyči. A... Na banáne. Na banáne, hej. A tí ľudia, ktorí vás vozia, chodia na schvál just proti vlnám, takže vás to tak riadne hádže. Wow. Ale je to iba 30 minútová cesta, takže, nie je to utrpenie na pol dňa. Akože boli ľudia, čo vystúpili a hneď sa zvalili na zem. To sme prečo. A tiež keď sa nás pýtali, že
You want a calmer ride or some excitement? Tak sme povedali, že chceme excitement, samozrejme. Jasné. Išli sme dopredu úplne a teda vpredu to hádže o dosť viac. A som zistila po chvíľu, že mňa tak strašne štekli brucho, že ja to neviem vydržať. A trvalo to celú tú jazdu, tú pol hodinu, že ja som mala také krče zo smiechu, že už mi bolo na konci úplne, že zle. A na konci som bola totálne, že smooth ride, please. A tak bol to excitement, neklamali, hej. Hej. A čo vieš robiť na tej pevnosti? Sa prechádzaš. S tom čajky. Môžete s nimi hádovať napríklad, že a to čajka, že a ty, že a ona, že a ona si asi bráni hniezdo a ty si iba debil, ale ja je, že potom odozdávaš sandvič aj kľúče od auta. To je to sranda každopádne. No, vyzerá to ale veľmi malebne. Pripomína to možno trochu také írske ostrovčeky, akorát, že je to teplejšie. Ja si aj viem predstaviť, že by tam kľudne mohli točiť Game of Thrones. To má presne na Falloutu, tam nie je to čo. Oni, my sme fakt úplne rovnakí, my sme podľa mňa dvojčata jednovaječné, ale nevyzeráme vôbec rovnako. Ňu. Ideme zase sa posunúť niekde na sever? No jasne. Neviem úplne kam teraz, akože smerujeme smerom na Porto, ale tak medzi tým je hrozne veľa zaujímavých miest. Čo sa oplatí vidieť po ceste? Ja by som možno vyzdvihla také dedinky, ktoré sú... ešte tak na východ? Sú, áno, po vnútrozemí. Ono sa to volá, že Aldaješ dušíš tu. Tá portugalčina je taká krásna. Je to krásny jazyk, strašne šušľu a pľujú, takže pozor. Myslím, že to znamená dedinky z Bridlice. Dúfam, že sa nemýlim, že to je ten kameň, že je to Bridlice. A je ich niekoľko. Sú to národné pamiatky. Dá sa spraviť taká túr do dedinky, kde tie ubytovania sú strašne malebné, buď bývate pod obrovským balvanom, do ktorého je zasadený dom, alebo proste v tak niečom odľahlom, že tam nič nie je a celá tá dedinka žije len z toho turizmu. Napriek tomu nie je to, že preturistované. Minimálne nebolo, keď sme tam boli my. A jedna tá konkrétna balvanová dedinka, tak to určite budete poznať, sa volá Monsanto. Tak to sa aj napriek tomu, že je to hrozne... omielané, tak si človek pomyslí, že to je nejaká turistická blbosť, ale vôbec nie. Aj napriek tomu, že je to také populárne a tuctové, je to strašne krásne. Určite treba vidieť Monsanto. A to už je vlastne pri hranici so Španielskom úplne, je to že? Dosť ďaleko, čiže asi úplne bežný človek, ktorý ide na víkend do Portugalska, sa tam nedostane, ale fakt to stojí za to. Zobrať si auto a prejsť ten stred a napríklad si dať taký výlet z Lisabonu do Monsantu. A v tej zrovna časti, kde je Monsanto a tieto Bridlicové dedinky, jedna z mojich obľúbených vecí a to je vyhľadávať miesta na kúpanie a oni tam majú hrozne veľa prirodzených takých jazier z pramenitej vody, kde sú vodopády a dá sa tam všade skákať a je to úplne zábava. Moja vec. Aj moja vec. My sme sa hrozne veľa kúpali a ani jedno z tých kúpaní nebolo príjemné. To bola zima. Studená, hej? Ľadová. To je jedno, dá sa tam skákať, to je všetko, čo potrebujem. Ale my sme boli tak v chladnej jari. Dobre, tak by sme dostali aj do vnútrozemia. Mňa ešte teda zastavím sa pri meste Coimbra. To mi príde ako celkom taký akože highlight, kde by sme mohli odporučiť našim poslucháčom sa zastaviť. Je tam taká kopka plná lebiek. Uh-huh. Čiže ak ste into lebky, tak this is your thing. And into kopkas. Áno. Čiže... Potom sme tam hrozne dobrý sendvič mali, ale že fakt najlepší. Uh-huh. Čiže tak akože historicky, keď sa chce niekto vyžiť, tak do Coimbry? Môže ísť do Coimbry, je to určite že historické mesto. A máme tam takú univerzitu, ktorej študenti chodia v takých čiernych háboch, vyzerajú ako Batmani. A je to celkom sranda ich vidieť na ulici. Wow, a prečo? To je nejaký rád, alebo čo? Nepamätám si prečo. Možno... Chcú byť ako netopíry. To je taká školská uniforma, hej? Ako v Rockforte. Taká... Goti portugalská. Áno, ale fakt je to veľmi got a veľmi Batman. Smrťožrúť. A proste vonku je teplo a oni proste idú s tým plášťom. Chcú ním. A... Keby ste nevideli, Miška sa hýbe. Áno. Myslím, že ten mikrofón to zachytil. Ak by som mal iba toto v Coimbre vidieť, tak myslím, že mi to stačilo. A môžeme ešte sa zastaviť pred tým, ako pôjdeme do Porta vo vinárskej oblasti. Už sa vlastne spomínali aj to šumivé biele víno. Doru? Tak kde to pestujú? Táto časť, keď sme boli v tom údolí rieky Doru, kde sa robí strašne veľa vína, špeciálneho, špecifického pre Portugalsko, tak to bol vlastne záver nášho, koľko? Denného roadtripu s kamarátmi? 20.
No, tak nejak. Už sme si nešli úplne tak, že toto treba vidieť a toto. Skôr sme mali tak, že nejaké vytipované body, ale sme tak plávali životom. Bolo to strašne super. A vínom. A vínom, áno. Pili ste to portské víno, alebo to je také, že naozaj dezertné víno, ktoré si dáš len tak občas a potom asi po večeroch popiješ niečo iné? Pili. Hej, a tiež sa oplatí dať si aj nejakú túru, ochutnávať si portského vína, kde vám porozprávajú o histórii a konkrétne vinice, kde si zaplatíte táto túr. Aj podľa mňa nie milovníci vína si možno prídu na svoje, lebo tak portské nie je úplne ako bežné víno, je také fortifikované, alebo ako sa to povie, že znam, sladké. Hej, je sladké a to sa a primiešava sa s tvrdým alkoholom. Fú, takže sladké a silné. Je sladké a silné a vlastne všetky tieto vinice, spoločnosti, ktoré robia práve portské víno, sú na druhom brehu rieky Doru, ktorá je v Porte, vo Vila Nova de Gaia. Tam sú všetky tieto pivničky, kde to víno zreje. Je to veľmi, veľmi fajn. Viete si tam dať také tie bežné ochutnávky a viete vám naliať aj niekoľko desaťročné, aj veľmi, veľmi storočné víno, ale teda to už ide tak akože v tisíckach. My sme boli štyria a sme sa tam pleskli povačko a kúpili sme si jeden dvojdecový pohárik, ktorý stal 50 eur a sme si ho tak posúvali asi za hodinu dokola. A, naozaj tam cítim tieto veci, ktoré mi hovoria, že mám cítiť. Staré. Ja. Bolo to ako Eye of a Duck. To nepoznám. Bolo to totálny. Bolo Black Box. Bolo to totálny Eye of the Duck. A tak presne, tie posledné kvapky takto išli, ale teda zastavilo sa to na tej 50-ke namiesto. Koľko to bolo? 7000 libier? Neviem. Porto. Porto. Porta. Ty si v Porte, Miška, teda strávila aj Erasmus. Aj sa to mesto nejako zmenilo, odkedy si tam teda bola? No, bývali sme inde, čiže výhľad bol iný, napríklad z okna. A ináč som ho vnímala ja, ale či sa naozaj zmenilo, tak to je ťažko povedať. Je to stále ale také, že party mesto. Veľa mladých, veľa študentov a plné uličky, najmä v okolí Ribery, ktorá je štvrť taká stará, dole pri rieke. Potom aj v tom centre, takom vyššom centre mesta sa nájdu proste také, že hotspoty, kde sa zhromažďuje veľmi veľa mladých, čo sme v Lisabone zažili tak pomene, že väčšinou tie party sa tam rozpustili tak okolo 10-11 v noci, keď prišli policajti a poriešili ich. Tak v Porte sme proste, že neviem, o 2. o 3. ráno ešte vedľa ubytka stále počuli pouličnú party a bolo to vlastne veľmi sympatické. Je to také proste, že cool Erasmus mesto. Predpokladám, že je tam nejaká rivalita medzi Lisabonom a Portom, že v čom je napríklad taký rozdiel pre teba v tej atmosfére mesta? Je to podobne ako na Slovensku, že tí severania, Portania sú takí drsnejší, rázovitejší a Lisabončania sú takí viacej svetobežníci, takí viacej v Chile. Asi trošku ľahšie je sa dostať k ním, porozprávať sa s nimi, že tí severania sú viacej odťažití, ale stále veľmi príjemní ľudia. Kámo, hovorí rodačka z Oravy toto. Ako tu. Tak aj všade inde. Porte sú takisto ako v Lisabone pekné mosty. Nádherné premostenie. A veľké. Ešte je tam niečo iné okrem pekných mostov. Je tam také tradičné jedlo francezíňa, čo je vlastne toast naplnený mesom a preliatý sírom a vajcovou zalievkou a je to proste jedlo stvorené pre infarkt, ale je to proste výborné jedlo. To vôbec nie je nejako tradičné portugalské jedlo, ja som si predstavila ryby. Áno, ryby sú tiež tradičné, ale francezíňa je zrovna tradičná pre Porto, neviem prečo. Aha. Taký junk food. S portským vínom. To asi sa nehodí úplne. Fuj, to kombinovať tieto dve veci, že? Ja človek bez ločníka by som sa spamätávala z toho 3 dní. A všeobecne je tam veľa dobrých reštaurácií. Ja si ľúbim pozerať Google Reviews a Michelin Guides, aby som sa vedel dobre nájsť. Takže boli ste aj v Michelinovej reštaurácii? Boli sme aj v nejakej Michelinovej reštaurácii, ale nepovedal si na jej názov. Ale je ich tam hrozne veľa. Ani cenu. Ale ich tam hrozne veľa a určite si nájde človek svoje. Aha. Čo teda okrem michelinského sandviču a teda junk food michelinského. Čo okrem junk foodu a michelinské reštaurácii sa ešte dá v Porte vidieť, alebo čo je tam zaujímavé? To mesto samotné. Fakt, že no bullshit, to mesto je tak nádherné, tá architektúra, všetko je okakličkované tým ich tradičným štýlom azuležuš. Je tam veľmi pekná stanica z tých kakličiek urobená. Čiže tie azuležuš, dobre som to povedala, áno, sú tie kakličky, hej? Áno, áno. To z tej kakličky je to úplne všade v Portugalsku, ale mám pocit, že v Porte viac ako v iných mestách.
Všetky domy proste zvonku ako kúpeľne, ale je to krásne. Sú tam nejaké dobré štvrte, kde sa napríklad ubytovať, že by si odporúčala, keď chce človek spoznávať mesto, tak práve do nejakej oblasti ísť? Porto je o dosť menšie mesto, čiže turista tam asi aj vidí, že kde je tá koncentrácia tých Airbnb-čiek a podobných. Vyhla by som sa možno Ribeire, ktorá je tá najstaršia štvrť, a keď sme tam večer zabludili do takej uličky, tak sme mali aj celkom v gacoch. Bol to riadne shady. Akože Ribeira je shady, hej? Napriek tomu, že to je centrum. Cez deň krása. Absolútne nemáš pocit, že niečo. V noci. Vyliezajú tam stále staré maurské duchy. Tak, kadejaký duchovia a tak. Čiže... A socky. Hej. No tak vidíš, vy si to už tak naznačili s tou bezpečnosťou, že OK, pickpockers. To sa mi dá povedať. Ľudia, čo kradnú s vačkou. Pickpockers. Traje pickpockery. Je ľudia, čo kradnú s vačkou, alebo teda bubulácké Ribeira, tak je Portugalsko nejaké také, že bezpečnostne náročné? Je to také, bezpečnostne náročné. Tak, akože mne to subjektívne prišlo veľmi safe, okrem tých šedý štvrtí v Porte. Ale nemal si problém vychádzať večer von, hej? Vôbec. Nie, vôbec. Je to úplne v pohode, že... Skôr by si dostal na hubu od nejakého britského turistu, podľa mňa. Určite. A také, že metro a tak, to je v pohode, hej, že nemusíš si držať vačky a kabelku a všetko. Nemali sme nejaký pocit nebezpečia. Tak vždy sme boli aj že v dvojici alebo v viacerici, takže nemali sme nejaký pocit nebezpečenstva. Je to bezpečná krajina. Prejdeme ešte na gastronómiu. Čo ste tak zabrdli do toho, že portugalské gastro asi teda nie je zlé. Okrem paštelov a týchto sendvičov, čo teda sa oplatí ochutnať. Je tam taká tradičná vec, nepamätám sa v ktorých konkrétnych regiónoch, ale myslím, že je to bližšie k severu. Volá to, že lietao. A to je celé pečené prasa. Ale s tým, že vám naservírujú rôzne kúsky toho prasaťa, že kožičku, meso a nejakú takú korenistú omáčku, do ktorej si tú masť máčete, ktorá je sama o sebe v masti. Wow. Nejaký... A pre ľudí bez lučníka. Ono je to vlastne, že prasiatko. To leitao znamená taký, že mliečniak. To je, doslova mliečniak. Ktoré sa ešte kojí. Oh, akože little piggy. A oni ho potom zabijú. Babe. To je jasno, prasiatko babe. Za mňa je, strašne mám rada také jedlo, čo sa volá, že porku a alentejanu. A to je, že bravčové po alentejansky. A je to bravčové meso v takej omáčke s mušličkami a dávajú sa k tomu najčastejšie. S cestovými mušličkami? Alebo nie, s morskými. S morskými mušličkami. To je si predstavím mušličkou polievku, vieš. Hej, chápem. Slovač. A pláva to v takej omáčke a väčšinou sa to servíruje s opekanými zemiakmi a je to proste, že strašne dobré. Hej, ale väčšinou tieto fakt kvalitné veci sú mesa a ryby, tak je to skôr asi cestovateľský cieľ pre nevegetariánov. Určite áno. To je v poriadku, že kým to nie je namočené v masti a 4-krát opražené v masti, tak myslím, že by som to mohla prežiť. A to ja si teda nedávam vlastne ale pozor. Ale pozor, je tam jedna vegetariánska špecialita, taký snack k pivu, volá sa to trmosu a je to vlastne vlčí bôb nakladaný v slanom náleve. A papa sa to ako u nás arašidy alebo čipsy k pivu, čo ti dajú do myštičky v krčme. Stojí to, že 40 centov asi. Stojí to hrozne málo a majú to všade a my sme to žrali na kila. Vlčí bôb si mám ako predstavovať. Taká fazuľa, po ktorej tresneš knihou a tak spľasne a je to žlté. Znie to fascinujúce. A oplatí sa jesť napríklad v takých tých dedinkách? Vy ste spomínali, že často práve možno v takých viac zapadnutých oblastiach to jedlo je také tradičnejšie a že sa možno oplatí to gastro vyskúšať presne aj mimo tých hlavných miest. Podľa mňa v tých dedinkách skôr prevládajú také tie sandviče a snacky, čo si dáš v krčme, ale tak samotný gastronomický zážitok máš hlavne v tých mestách asi. Ale dobre sa naježe v dedinkách a potom tam môžeš mať aj takúto srandu, že typek začne vyspievovať tradičné portugalské piesne a celá všetci štamgasti v krčme, alebo teda v reštaurácii, nazvime to tak, ako to zamýšľali, sa pridajú a sú strašne pohostinní a chcú, aby si sa aj ty naučil tú pieseň a nie sú otravní, je to veľmi prirodzené a pekné a strašne dobrý zážitok. Vidíš, Miška, ty si mala takú výhodu, že si im rozumela teda, keďže hovoríš po portugalsky, ale dohovoríš sa tam akože tak vo všeobecnosti v celej krajine aj po anglicky? Po veľkých mestách áno, v tom vnútrozemí nie.
Vôbec? Ale tak rukami, nohami sa dá. Rukami, nohami sa dá všetko. Hej, ale angličtina nie. Okay. Takže ti dosť pomohlo teda, že vieš po portugalsky. Akože, hej, pomôže to, že je to rýchlejšie. Na druhej strane tie prízvuky niekedy sú také, že vždycky musím hovoriť, že môžete prosím rozprávať pomalšie. Potom im rozumiem úplne v pohode. Ale keď som tam bola na Erasme, tak išla som za svojou spolubývajúcou, ktorá bola Češka a nevedela ani po anglicky, ani po portugalsky. Išla si kúpiť tabak a zapálky a došla tak, že no teto, dobrý večer. Ola. A ona, že no tak ja vás prosím, tady ty sirky. Jo, sirky. A začala škrtať proste rukou. Dorozumeli sa úplne v pohode. Ja tam šaškujem so svojou portugalčinou a baba vybavená za 3 sekundy a ja tam ono krvácam nosovky až na podlahu. Ja chcem počuť krvácajúce šo. A tak počkaj, ideme znať záver, že aké 3 odporúčania, ale prosím, mohla by si ich povedať v portugalčine a potom Roman povie v slovenčine. Tak najprv nech Roman povie v slovenčine, ja si rozmyslím. Dobre. No, mne sa určite najviac páčilo taká skovaná zátoka na juhu Portugalsku, v tom regióne, kde sú útesnaté pláže. A neviem vám presne povedať GPS lokáciu, ale ich tam strašne veľa, takže určite nájdete svoju. Pardon, je to to, kde ste poslali mojich rodičov? Hej, je to tam, kde sa poslali tvojich rodičov. Presne tam. To bola úplná topka, rodičia išli na túto pláž. Ako, kde to bolo presne? Ja teda už neviem, to takto zlávi. Je to v Algarve, pri meste, ktoré sa volá Albufeira. Takže tam je nejaká skrytá pláž, kde moji rodičia 50-tníci teda došli a povedali, že tam znížili vekový priemer o 30 rokov. Teda znížili. Že tam zvýšili vekový priemer o 30 rokov, yes. Ak nie viacej. A potom už došli naozaj, že nemeckí turisti 16-17 s nejakým najväčším subwooferom. Si tam púšťať kolotočariny. A že vtedy odišli, ale že tá zátoka bola naozaj krásna, lebo to bolo skryté a dalo sa tam vylihovať v takých tých skalných previsoch. Hej. A v skalných dierách a museli sa tam šplhať cez nejaké akože úžiny a tak, tak boli z toho nadšení. No. To je halus, my sme tam boli sami. Bolo asi aj menej turistov vtedy. Dobre, beriem, takže jeden bod. Potom mojim druhým najlepším zážitkom sú sandviče jedla k pivu. Vo všeobecnosti. Kdekoľvek, ale Portugalsko najmä, lebo tak tam je toho strašne veľká kultúra. A mojim tretím pekným zážitkom sú asi tie vyhliadkové miesta v Lisabone podvečer. Mm-hmm. Tam, kde Miška plakala. Ako si to bola? Nie, ja som plakala na delfínoch. Toto bolo normálne na súši. A oni to volajú, že Miradoru. Miradoru, tak. Že večer si tam zoberieš flašu toho portského a... Alebo toho lacného za euro 50. Možno radšej to. Presne to. Z toho asi menej boli hlava. Také výhliadky pekné, tam sedíš a popiješ. Mm-hmm. Zlieza sa tam veľa ľudí a je to vždycky fajn. Si tam hrajú na gitara, alebo púšťajú repráčik, spievajú húlia, drogy sú povolené v Portugalsku, čiže... Meké, predpokladám, že sa tam úplne pichajú. Myslím, že legalizované sú všetky. To nám hovorili na výške, nemám to nejak aktualizované. Nešla som tam s týmto, že that kind of trip. Bol to trip iný. Bol to trip iný. Dobre. No a Miška, tvoje odporúčanie, teda prosím, v portugalčine, ak sú iné. Máme Deus. Šme už lugárs favorítus sú Lisboa. FIFA favorítus. FIFA po maďarsky. Favorítus. FIFA favorítus. Lisbon. Áno, Lisabon, dobre. A stále na Lisbon, asi môj to bonit. Usán. To nemám. Zambožeira do Mar. E, un cidade, o aldeia. Mesto pri mori. Sim. Môj to bonit com o oceano tão extraordinário. Výhľad na oceán bol extraordinary, čiže výnimočný. Úžasné. Dali sa za mňa pivo a panáka, takže moja portugalčina nie je úplne super. A kde to bolo? Aké miesto si myslela? Mala sa to Zambožeira do Mar. Mm-hmm. Druhé veľmi podobné je Odysseus. A sú to také miesta, kde sú veľmi krásne burácajúce pláže. A strašne proste nádherný je ten oceán tam. Mm-hmm. Dobre, môžeš kľudne prepnúť. Ja som teba chcela počuť to už šlané portugalské niečo. Tak vám len tak poviem teda, že Lisboa, Zambožeira do Mar, Odysseus, Port. Gracias. Nie, gracias sa povie. Obrigado. Obrigado. A bom dia, dobrý deň, že? Mm-hmm. Dobre. Ale tak. Iba do obeda. Tak snaď sa nám teda podarí už
keď pominie pandémia, aj keď teda o Portugalsku myslím, že je najviac zaočkovaná krajina Európy, takže... Aj sveta tuším. Možno, áno, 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 úplne takže... najlepšie. To nechápem, ako sa tam nepodarilo ísť, no, pre Boha. No asi to najskôr museli vyskúšať. Sme prekliatí. Neviem, či to bude fungovať. Takže uvidíme, možno sa vám teda budúci rok podarí, alebo niekedy inokedy aj možno na ten home office. Takže ešte krátko nám povedzte, že je to napríklad dobré miesto, kde sa dá ísť pracovať, taktož na pár mesiacov? No určite áno, aspoň za nás, to bol Lisabon. A všade sa dalo ísť do kaviárne s pohode internetom, nie je to Juhovýchodná Ázia, dá sa tam existovať aj na videokoloch. Uh-huh. Aby sme to teda akože viac si možno predstavili, vy ste súčasť marketingového týmu a Romanty si... Ty robíš vlastne IT, hej? Hej, programátor. Programátor. Čiže robíte na počítačoch, hej? Takže ľudia, ktorí robia na počítačoch, môžu ísť do Portugalska. Si to pochvaľujú, veľmi si to pochvaľujú. Ráno sa zobudíte, musíte stávať o hodiny skôr kvôli časovému posunu. Trošku niečo poťukáte a už vás slnečko láka vonku. Obednú pauzu máte o hodinu skôr. Čiže o 11. môžete ísť adeus. Zubička. Čau, Máre. Áno, a teda sadli sme väčšinou vtedy do nejakého toho snackbaru na terasku a už sme iba pozerali na rieku a pracovali sme už zvonku celé po obede. Končili sme oficiálne o nejakej 4., keď bol viacej práce, tak o 5., čo s tým, že ako dlho tam je svetlo, tak ešte stále nám dávalo, že kopu času na objavovanie, ešte sme často stihli proste nejaký vlak do prilialých končín Lisabonu a vlastne úplne každý jeden deň sme mali nejaký program po práci a mali sme na ne kopu času, že 5-6 hodín na nejaký voľný čas a strašne sme si to užívali. Ale z nejakého dôvodu je tam drahý mobilný internet, takže keby tam naozaj niekto ide robiť remote a nie vždycky iba na hoteli alebo na obytku, tak mne sa oplatilo oveľa viac mať normálne slovenské dáta na roamingu. Hej. No dobre, tak možno, že motivovali sme niekoho ísť do najzaočkovanejších krajín na svete, ale choďte tam, keď ste očkovaní, lebo nejak sa asi nedá. A pochybujem, musíte byť v karanténe. Anyway. Takže ďakujeme pekne, Miška a Roman, za toto podnetné rozprávanie, aj za portugalčinu. Ja sa z nej vždycky veľmi teším. Strínuť. Ja inak som, keď som pozerala Eurovíziu, tak moja najvľúbenejšia pesnička bola taká tá portugalská. No, ona vyhrala vtedy. Quando. Vyhrala Portugalská. Áno, vyhrala, neviem, ktorý to bol rok ináč, ale mám proste zafixované, že Eurovízia a portugalská pesnička krásna. Muy bonita. Ja sa teším, že Tina bude strihať túto časť a nie ja. On ťa spolu to budeme strihať, vieš? Spoločne. A ešte sa možno pri nejakom podcaste v nejakej inej destinácii stretneme. Ja mám veľa na vás. Puchov. To nie, to lebo ja sa s Považskej Bystrice a my ich neznášame. To nie. Myslíš Puchov? Spravíme šťasť o Orave, takže. Wow, dobre. Dobre, ďakujeme veľmi pekne a ďakujeme aj všetkým poslucháčom, poslucháčkam, ktorí to vydržali až do konca, teda gratulujem. A samozrejme ďakujeme, že nás podporujete, aj že nám píšete a že ste veľmi zdielní. Vždycky nás to teší. Prosím, podporte ich, sú chudobní. Sme veľmi chudobní, chceme ísť na 3 mesiace do Portugalska. Môžete si kliknúť na patreon.com, nájsť tam všetko svet a podporiť nás, aby sme si občerstvenie k ďalšom podcastu mohli dovoliť. Aby sme kúpili jeden prepražený sandwich. Takže ďakujeme veľmi pekne. A to bolo na dnes všetko. Počujeme sa opäť o týždeň. Ahojte. Ahojte. Dovidenia. Davi. Ďakujem.